Mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a jednu zlú. Takže najprv tú zlú. Koniec sveta nenastal. Je to zlá správa najmä pre tých, ktorí sa na koniec sveta veľmi tešili. A teraz tú dobrú. Namiesto konca sveta prichádza nový internetový portál ks.umozalokš. Školazdom.sk. Nájdete tu všetko, čo potrebujete na interaktívne učenie sa predmetov, ako je matematika, fyzika, biológia, chémia, prírodoveda a angličtina. Yes! Pre žiakov základných a stredných škôl sú tu 10 000 materiálov z týchto predmetov a škôlkári sa môžu tešiť okrem množstva zábavných aktivít aj na detskú angličtinu. A pre dospelých sú k dispozícii interaktívne kurzy angličtiny od začiatočníkov až po pokročilých. Všetko toto je vhodné na domácu prípravu, samoštúdium a na prípravu vzdelávacích projektov cez Glokster. Myslím, že na ďalší koniec už budete pripravení. Lebo aj vo filmoch to tak býva, že tí, ktorí vedia, väčšinou prežijú.